také tej jednoduchosti pre mňa inklúzia znamená hlavne, keby som to mal v spojitosti s nejakým slovom, tak mi to evokuje hlavne slovo tolerancia. Lebo vzhľadom na to, že teda ten technický pokrok vo svete akosi je rýchlejší než to naše ľudské, tie naše ľudské hodnoty a to naše ľudské ja, tak práve tá inklúzia mi evokuje to slovo tolerancia a na to, ako keby sa teraz v dnešnom svete nejak si zabudalo. A preto asi tu rozprávame o tej inklúzii. Inklúzia teda z jednej časti je o tom, že tie školy by mali fungovať komunitne. To znamená, že to okolie, to najbližšie ich okolie, alebo tá škola má byť otvorená tomu najbližšiemu okoliu, o tom je tá inklúzia, že všetky tie deti z najbližšieho okolia by mali mať právo, alebo teda musia mať právo na to vzdelanie. To znamená, aby si nemuseli hľadať školu niekde o 20 km ďalej. Takže naozaj to je o tom, aby sa budovala nejaká tá komunita v blízkosti a v okolí školy.